Ahojte, toto je môj solo trip v Kolombe. Rozlúčila som sa so svojím tímom, išla na hotel, vyspinkala sa, ráno vstala. Mala som takúto fantastickú izbu s výhľadom na Indický oceán, ktorý som nemohla minúť. Dala si raňajčky, taktiež s úžasným výhľadom. Stretla sa s Peťom, navštívili sme mestský park, obdivovali architektúru, chceli sme navštíviť Národnú galériu, ale bola zatvorená, tak sme v nej aspoň hrali kriket s týmito tanečníkmi, ktorí sme tam spoznali. Navštívili 2 múzea, malá dávka roztomilosti, sledovali industriálnu časť Srí Lanky, taktiež sme videli Lotus Tower, navštívili sme aj Petach Market s ovocím, s elektronikou, cez takéto mini chodbičky sa tam išlo. Kupovala som látku, dali sme si posledný výliadkový obed s Peťom, kde som sa s ním rozlúčila, toto je to jedlo, a vybrala som sa na hotel na západ slnka na rooftop bazén. Dala som si spršku, pripravila sa, obliekla sa a už bola ready na prvý solo date. Dala som si víno na streche, strávila večer s týmito super novými ľuďmi, dala si už narodeninové raňajky, meditácia v meditačnej